Toto je príprava jedného z našich ohňostrojov, ktorých ponúkame posledníctvom našej firmy Feher Detonix. Volám sa Feher Jan a predstavujem vlastne jeden z našich pripravovaných ohňostrojov, ktorý strieľame pri príležitosti moldavských dní, 8 moldavských dní. Chcel by som vám predstaviť, vstúpili sme do Európy, tak sme urobili svetelný nápis. Je tam Európa vypísaná, v podstate sú to biele sviečky. Robíme to z veľmi bezpečnostných prvkov, s pyrotechnickými spožďovačmi. Vlastne na jeden elektrický odpál sa odpálí celé toto písmo a v jednom momente svieti vlastne na oblohe. Tu by som vám chcel predstaviť mažiare, ktoré používame pri týchto ohňostrojoch. To sú kalibre 75 mm. Sú to viacrázové použitie. Nabíjame jednotlivo, potom dáme tam pyrotechnické spožďovacie 2, 3 alebo 4 sekundové a potom tieto sekcie púšťame vlastne jedným elektrickým odpalom. Vyžaduje to strašne veľa pyrotechnických náročných prepojovacích prác, ale stojí to za výsledný efekt. Tu vidíte jednu rampičku, táto rampa slúži na odpaľovanie rakiet. Rakety na tomto ohňostroji nebudeme používať, nakoľko nevieme bezpečne zaručiť, aby ľudia neboli veľmi blízko a vracajúce sa paličky od tých rakiet mohli by ľuďom ublížiť. Poďme ďalej. Tu vidíme ďalšie mažiare, to sú priemeru 63 mm, obsahuje jedna krabica 36 rán. Taktiež 2-3 gule sa pospájajú jednotlivo, pracne 2 až 3. Na to ide pyrotechnický spožďovák 3-sekundový, potom zase ďalšie 3 a zase spožďovák a pomaličky sa dopracujeme. Príprava jednej takéto krabice trvá po zručnosti už dobrá hodina, niekedy aj viac. Takže môžete si to asi vyrátať, že koľko trvá príprava takéhoto ohňostroja. Pri nabíjacích prác používame len bezpečnostné prvky, napríklad PVC nabíjaky, aby nedošlo k nejakému porušeniu materiálu. A teraz poďme ďalej. Toto všetko vlastne uvidíte na oblohe po predstavení týchto prípravných prác. Tam vidíme rímske sviečky v kombinácii s rôznymi priemermi, vlastne s mažiarmi rôzneho priemeru, ktoré sa súčasne nabijú a takisto jednotlivé rady idú naraz so spožďovákmi a rímske sviece vlastne tvoria chvost podsvietenia celého efektu. Púšťame to z viacerých pozícií. Poďme ďalej možno. Tieto bažiare sú veľmi dôležité. Z hľadiska bezpečnosti sú to typizované štátnou normou, musia vlastne byť schválené a vidíte, že majú priemer 100 mm, 125 mm, 150 mm a 200 mm. Samozrejme, že sú potom 300 mm, 400 mm, ale to už je väčší rámec a tam sú väčšie finančné náklady a pri tomto ohňostroji sme nemohli používať tieto efekty. Tu vám môžem ukázať, že vlastne používame pyromateriál, klasické pyrotechnické komunikačné zvody, nožnice, striháme lepiace pásiky rôzne. A takto sa poskladá celý tento ohňostroj pomaličky a pracne. Tieto pyropásky používame s puštným prachom vlastne na púšťanie svetelných nápisov, ktoré sa vypisujú s jednotlivými kontúrnymi sviečkami. Urobia sa obrysy a sa zalepí vlastne s touto páskou. Dá sa na to jeden elektrický palník nasledovný a nápis je naspäť. Sú tie pyrotechnické spožďováky, do ktorých vlastne vkladáme komunikačný zvod. Treba to veľmi kvalitne urobiť, pretože si predstavte, že keď to odpalujeme, tu sú rôzne tlaky, všetko lietá a musí vlastne udržať, aby nevyletelo. Stačí, keď sa preruší jeden takýto obvod a celá sekcia je odstavená. Takže treba naozaj veľmi kvalitne robiť a istíme to z dvoch strán, že keď sa nám to pretrhne, tak máme možnosť ešte pustiť z druhej strany do protismeru.
Tieto mažiare sú v priemeru 50 mm. Používame pri zahajovaní týchto menších ohňostrojov. A teraz by som vám chcel predstaviť vlastne tie väčšie kalibre. To je 100 mm. Je to 100 mm kaliber, vlastne štvorpálcový. Používame do tých už videných PVC mažiarov. Robia záverečné efekty alebo predzáverečné efekty aj na väčších ohňostrojoch, strašne veľa sa ich používa. Potom ako finálne efekty zvyšujeme trošičku, to sú 125 mm. Už vykrýva značnú časť oblohy. Potom je tu 150 mm. Vkladajú sa tiež do mažiaru opatrne. Spodná časť obsahuje vlastne výmet. Celá táto záležitosť vyhodí do potrebnej výšky, potom cez spožďovák vo vnútri, hore na oblohe. Po niekoľkých sekundách, keď dosiahne patričnú výšku, tak sa zapáli celá tá svetelná show a vlastne tam sú tie svetličky rôzne podľa toho, že aký je to efekt. V prípade je to kreklingujúci efekt s chvostom. Teraz by som vám ukázal rímske sviečky, 2,5 palcové. Sú to 6-ranové rímske sviečky. Používame na to stojany a nastavíme do VR-u, je ich 5. To znamená, že naraz sa odpálí a urobí sa prekrásny VR. 6-krát vystrelí asi stroj sekundovým opozdením. Je to veľmi nádherný efekt. Zvyčajne používame pri zahajovaní alebo pri ukončovaní. Totiž spôsobujú strašne veľa dymu, čo zabraňuje potom viditeľnosti ďalších efektov. Tuto vám chcem ešte ukázať, že tie pyrotechnické spožďovače vlastne, takto ich máme označené, 2, 3 sekundové, to je predpríprava. Všetko sa musí takto lepiť dokonale, až kým sa to neaplikuje na samotné tieto sekcie mažiarov. Jeden takýchto efekt trvá zhruba minútu. To znamená, že s týmito spožďovákmi musíme docieliť, že na jeden odpál, aby sme mali minútu vykryté. Pokiaľ je tam nejaká zádržka, tak jednoducho musíme improvizovať, alebo máme rezervné kompakty, rezervné efekty. A vtedy si to zvyčajne divák ani si nevšimne, že v podstate došlo k nejakému prerušeniu a my medzi tým pustíme ďalšiu sekciu. Teraz by som vám chcel predstaviť veľmi nebezpečné efekty. Sú to kalibru, najprv, že používame samozrejme vždy, ideme od spodu, teda menšie priemery, to sú kalibre 75 mm, to sú míny. V tom prípade obsahuje 14 tulákov s výbuchom a zlatým chvostom. Je to prekrásny efekt, ale veľmi nebezpečný. Vidno, že niektoré majú iné výšky. Tam sú viacerých efektov. Napríklad táto mína vystrelí rôznofarebné svetlice a s výzdavými tulákmi. Kombinujeme ku tomu aj samotné gule, takého 70 kalibru. To sú už podľa toho, že aký efekt tam je, tak vlastne tam pasujeme jednotlivé efekty, aby nebol guláš na nebi. Potom sú tieto 75-kové míny, sú vynikajúce. Tu sú už 3 efekty v jednom. To znamená, že pri jednom odpale najprv máme tam kreklingujúcu svetlicu, potom tam máme ďalšie tuláky, ktoré vystreľujú a na záver sú tam ešte krozety prekrásne. Veľmi pekné sú efekty, uvidíme potom na videozázname, keď budeme sledovať ohňostroj samotný.